Finalista číslo 8. Bútľavý buk. Buk bol iste svedkom mnohých príbehov, no ten najdôležitejší sa odohráva práve teraz. Na Podpolaní pri ceste od osady Čechánky k vrchu Táňovo stojí buk, ktorého prítomnosť neprehliadnete. Jeho kmeň je dutý tak, že sa doň pohodlne zmestí človek či pár detí. Rastie v malebnom prostredí, v kraji pasienkov, kde dni vítajú stáda oviec a kráv, kde je osídlenie romanticky rozptýlené a kde vietor nesie krajinou omamnú vôňu materinej dúšky a pokosenej trávy. Tento buk tu stojí už 10 ročia. Objavuje sa na vojenských mapách z 50. rokov a dodnes je živou súčasťou krajiny. Obdivujú ho turisti, cyklisti aj miestni. Každý, kto ide okolo, sa pri ňom zastaví, oddychne si, odfotí sa. Vidno od neho masív Poľany a na opačnej strane sa otvára výhľad cez Lučenec až hlboko do Maďarska. Na ten možno hľadieť priamo z dutiny. Nedávno však do tejto pokojnej krajiny vstúpil tieň. Návrh na výstavbu prečerpávacej vodnej elektrárne Málinec. Hoci zatiaľ existuje len na papieri, vyvoláva obavy o osud krajiny, ktorá má svoju rovnováhu. Ak projekt bude realizovaný, zmiznú ovčie stáda. Prašnosť výstavby na dlhé roky zamedzí výhľadom. Zmizne pokoj aj čistý vzduch. A zmiznú aj ľudia, vďaka ktorým je tento unikátny fragment tradičnej krajiny stále živý. Tento buk je pamätníkom tradičného pastierského kraja, živým orientačným bodom a miestom, kde sa stretávajú cesty ľudí aj ich príbehov. Momentálne je však symbolom toho, že aj ťažké skúšky sa dajú zvládnuť a že má zmysel to nevzdávať.